Ak sa pravidelne budíš rozbitý a berieš to ako normálnu súčasť života, toto by si mal počuť. Dlhodobý nedostatok spánku nie je len únava. Výskum ho spája s vyšším rizikom vysokého tlaku, s cukrovkou, s obezitou, so srdcovo-cievnymi ochoreniami a dokonca aj s depresiou. Lenže problém je, že nedostatok spánku nebolí hneď. Pomaly sa stane tvojim novým normálom, na ktorý si zvykneš. Postupne si začneš myslieť, že je normálne, že vstávaš rozbitý, že je normálne, že na štart každého dňa potrebuješ kávu, alebo na to, že celý deň proste ideš na polovičný výkon. Lenže možno to nie je tvoja normálna verzia. Možno si len zvykol na to, že tvoje telo funguje so spánkovým dlhom. Veľa ľudí si povie, ale veď ja som si na nedostatok spánku už zvykol, nie? Ale pri nedostatku spánku sa môže zhoršiť pozornosť, reakčný čas aj rozhodovanie. A to si človek nemusí hneď uvedomiť. Napríklad preto je ospalosť za volantom taká nebezpečná. Totiž to veľakrát sa nestane, že by človek zaspal, ale stačí, že má zhoršenú pozornosť, zhoršené sústredenie, pomalšie reakcie. Ten zlomok sekundy stačí o tom, aby rozhodol medzi životom a smrťou. V bežnom dni to len nazveš slabším sústredením, zlou náladou alebo slabším ránom, ale princíp je úplne taký istý. Nevyspatý mozog nemusí fungovať na úrovni, ktorú od neho čakáš. Preto spánok nie je len posledná vec dňa, je to základ toho, ako budeš fungovať zajtra. A presne preto vznikol Noxium. Nie ako ďalší rýchly trik na spánok, ale ako značka, ktorá ti pomôže vybudovať tvoj večerný systém, pochopiť tvoj spánok a zároveň dá konečne tvojmu telu signál, že je čas spať.